veľmi som načený, že vy ste púd za kniazov. A vlastne keď sme so samým Večkom o tom rozprávali, tak ja som bol úplne mu to dostalo, že takáto myšlenka, že chceme to podporiť proste. Túžime potom, aby sa ľudia viac modlili za kniazov a urobme proste všetko pre to, čo sa dá na to, aby sa to dostalo do povedomia ľudí. A takáto kľud je skvelá myšlenka.